Čau, tu je bratrská a dneska tu máme nové videjko, ktoré bolo veľmi šialené. Nebolo šialené, ale točím to iba pre vás. Je to videjko z Goodcraftu 2. Môžeme pozrieť, to sú servery z Goodcraft 1. A my si dneska začneme novým serverom. Bez survival server sa bude volať séria 1. YouTube, či to zabude. Nie, vôbec tam nemám. Čiže normal, či ty, nie. Áno, free. Či tvoríme si nový svet. Toto bude séria 1. Možno vydám aj sériu 2, na ktorej to bude kreatív, alebo to začí. Čiže môžete vidieť. Aby som mi ten svet týkal, lebo to. Bol som aj keď nemal možno nehral. Tento borec podnik vezmeme nejakú vec do tejto diery. Som dám tu debilná ovládanie, nie toto na počítači, ja nabijam aj niečo viac na nejaký monster creeper. No tak to už to až nie, ale čo ja viem. Creepera 75 na 25. Čiže ja si tu zrobím rýchlo veci. Je to Goodcraft 2, čiže viem očakávať kone tieto veci. Potom vám ukážem, ešte si zrobím ďalší server, ukážem vám aj server na Bucket Decision Creative a ukážem vám, že aké veci tu sú v tomto Goodcrafte, aby ste oboznámili. Je to vecami, pretože neviem, čo sa zhraje, je to hra na mobil. Provizorný domček, alebo tak perfektný domček, pretože si môžete len keď si spomínam na staré dve začiatky a vtedy som mala posledný teraz už neviem, trvalo som na to okolo 20 vodopleniek a okolo 20 oakwood, čiže toto oakwood planks. Oakwood planks. Yeah. Ešte možno postojíme hrať. Je to jedno, aké drevo bude. Niečo keď rozhodnem, čo by bola tá stavba, že by som na to nemýšľal. Takže keď sa na to pomýšľa, budú mať škrídy. Ja som čo najkrajší, čiže tak tu nás hneď zoberieme sugarcane a tu nás teraz urobím tedy asi a vykácem tu, alebo nie, pretože nie to máme ovce. Tak si možno sa videl. Ja som si to vyberaný, áno. Takže tak presne ako som predpokladal. Tu mám pekne horu, tu je také veľké milné miesto, čiže tu by som si postavil tento dom. Čiže môžem začať. Tohto dreva si musím zabiť vodoplanky. A to budem strieľať, čiže prvé kolo idú.
4, koľko máme? 1, 2, 3. 1, 2, 3, 5 krát 1, 1, 2, 3, 4, čiže 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4. Čiže takto presne tu nás sú dve tieto. Tu na strede je vyrúbaný tento dom. Ďalšie kolo idú lagúdy. Ide lagúd, lagúd, nič, lagúd. Tu na je toto, tu na nič, nie je lagúd. Ide lagúd, lagúd. Toto. Dve, tu sú dve. Tu idem tak. Tak, lagúd. Ešte tu na je lagúd. Tento môžeme preč, tento lagúd. Čo robiť? Potom napríklad tieto budú planky. Tieto idú iba na lagúd. Po jedna. Tieto lagúdy tu idem. Na fotení ma veľmi baví zachytávanie prírodzenosti. Zo všetkého sa najviac Pretože sa tiež my budeme ich asi strihať. Môžete mi to napísať dolu do komentárov. Či chcete, aby som ich strihal. Teraz to musí ísť takto. Čiže to sú aj ako pera, ale aj ako pera. Nech som zabudol úplne. Poďme. Tu na idú sa tu dve a jedno. Takto ide. Potom idú ešte aj tu na. A idú takto. Tak. Tu na je to isté, tak. No to došlo, čiže potom sa to zrobí. Dom zvonku vyzerá takto. Chcete vidieť zo strany vyzerá dom takto. Je to akoby slnečko ulitá. Môžete vidieť takto slnečko, tu na je to a tu na je slnečko. Dobre, ja ešte nasekám. Len dve wooden planks. Či lagwood. Bude noc, čiže ja dám pistol a skúsim ešte zrobiť ten dom. Čiže by som ešte máme a nechcem zbytečne umierať. Ale nie je to veľká tragédia, pretože takto toto. Podlahu mám tu. Podlahy je neobvyklý styl, ale to nie je celý dom, toto je časť vily. Nie, to je časť tom. Situácia, keď sú pozemné chodby. To nebude pozemné chodby, ktoré sú tu je výletný dom. Ja si radšej vždy robím iba výletné domy. 1, 2. 1, tu má. A ide. 1, 2. Potom ide tu 1, 2. 1, 2. Potom tu máme svoje. Do
našu drevo, ale tú podlahu potom tu nám má ísť wooden plank a tu nám má ísť tiež wooden plank. Čiže ja to skúsim ešte. Vždy mám stačiť dve drevo. Ja si skúsim ešte využiť tú sekeru, aby bude tak dojechať s rukou a druhou bude s sekerou. Ešte sa budem čakať. Vidím, že tá sekera sa púkla, pretože nemôže vydržať mňa. Musíme sa, že to vydrží. Vydržíme späť na späťu. Ja som predal nejaký plantel. To nevadí, ale už pretože moc som problém. Ale teraz som mal setting som mal zapnúť ten peaceful, pretože normálne to teraz si dám strich, to robím doma. Mám 12. Na fotení ma veľmi baví zachytávanie prírodzenosti. Mám to bolo strich, pretože išlo ďalšie teď. Máme kroma. Čiže ja urobím, no, že sa s vami rozlúčim, áno, budú dve časti stavania domu. S vami rozlúčim, z dom like. To slimáči dom like, keď sa vám páči. To moja prvá tvorba, tu som kedy to, ale toto nie je už slimáčom. Pretože rozhodol som sa, že zrobím variantu nie slimáčovho domčeka, ale normálny dom vzadu, vpredu tu bude mať dve. Takto zo zeme tu bude mať 1, 2, 3. A tu je to 1, 2, 3, 4 bloky. Čiže tak som sa rozhodol. Potom keby niečo takto potrebujem, rozhodol som sa, že tu nadám dve okná, tu bude jedno. Tu na tiež jedno, tu na prízore, tu na jedno, tu na dve. A potom bude druhé poschodie, ktoré bude u Idiaku. Ale až v ďalšom diele. Čiže čusák, ja sa s vami lúčim a uvidíme sa v ďalšom dieli. Čiže čau!